približne 800 miliónov kilometrov od Slnka, viac ako 5-krát toľko, ako je vzdialenosť Zeme od našej hviezdy, sa nachádza Jupiter, najväčšia planéta slnečnej sústavy. Na nočnej oblohe je viditeľná voľným okom a ide o tretí najjasnejší objekt po Mesiaci a Venuši. Prvé zmienky o tejto planéte sa objavili medzi 7. a 8. storočím pred našim letopočtom. Pre starovekých Babylončanov reprezentovala táto planéta boha Marduka. Rímania ju nazývali hviezdou Jupitera, po latinsky Jupiter Stella. Starovekí Gréci ju poznali pod menom Faeton, čo znamená žiariaci, a reprezentovala boha bleskov Zeusa. V germánskej mytológii je Jupiter stotožňovaný s bohom Thorom. Jupiter je obrovský a veľmi ťažký. Váži toľko ako 318 zemí a jeho objem je 1321 krát väčší ako objem našej planéty. Napriek svojej veľkosti sa Jupiter okolo svojej osy otočí za neuveriteľných 9 hodín a 55 minút. Táto extrémne rýchla rotácia spôsobuje, že Jupiter má mierne deformovaný tvar. Vďaka jeho vzdialenosti od Slnka mu jeden obeh trvá takmer 12 rokov. Jupiter patrí do triedy planét nazývanej plynný obry. Jeho atmosféra je tvorená prevažne vodíkom a héliom v približne rovnakom pomere, ako je tomu na Slnku. Povrch, ktorý vidíme ďalekohľadmi, tvoria husté červené, hnedé, žlté a biele oblaky. Dôvod, prečo majú oblaky takéto rôznorodé tvary a farby, je momentálne neznámy. Táto vrstva atmosféry, tvorená prevažne amoniakom, však siaha len do hĺbky asi 50 až 100 km. Pod touto tenkou vrstvou leží skutočná atmosféra Jupitera, siahajúca do hĺbky asi 1000 km. Atmosférický tlak je v tomto bode tak veľký, že vodík sa tu začína premieňať na zvláštnu kvapalinu nazývanú kovový vodík. V tomto stave sa vodík začína správať ako kov. Práve tomuto obrovskému oceánu kovového vodíka vďačí Jupiter za svoje silné magnetické pole. Tlak na tomto mieste dosahuje 200 gigapaskalov. To je 2 milióny krát viac, ako je tlak na povrchu Zeme. Teplota v tomto bode dosahuje podľa odhadov 9700 stupňov Celzia. Teoretické odhady hovoria, že pod týmto oceánom by Jupiter mohol mať pevné vodíkové jadro. Tlak na tomto mieste pravdepodobne dosahuje 3000 až 4000 gigapaskalov. Pre predstavu to je 30 až 40 tisíc krát viac, ako je tlak na dne Marianskej priekopy. Čo sa ukrýva pod atmosférou Jupitera, sú však len teórie. Odpovedať na tieto otázky má sonda Juno, ktorá k Jupiteru dorazila 4. júla 2016. Pomocou veľmi presných gravitačných a elektromagnetických senzorov má za úlohu zmapovať, čo sa deje pod oblakmi Jupitera. Prevažné množstvo dát zaznamenáva táto sonda počas jej najbližších preletov okolo planéty, čo je raz za 53 dní. Táto misia by mala trvať až do júla 2021. Po skončení misie bude sonda nasmerovaná do atmosféry Jupitera. Jej zničenie zabezpečí, aby náhodou nekontaminovala zemskými mikróbami Jupiterov mesiac Európa, ktorý by mohol byť vhodný pre život. Asi najznámejšou na celom Jupitere je jeho veľká červená škvrna. Leží 22 stupňov južne od rovníka a ide o hurikán, ktorý trvá minimálne 186 rokov. Horné odhady dokonca tvrdia, že zúriť by mohol na tejto planéte už viac ako 300 rokov. V jeho najširšom bode by sa do tohto megahurikánu zmestili takmer dve naše planéty. Jeho okraj sa otáča proti smeru hodinových ručičiek rýchlosťou približne 360 km za hodinu. Farba búrky je zvyčajne červená alebo slabo hnedá.
Podľa odhadov by túto farbu mohla spôsobovať síra a fosfor v kryštálikoch amoniaku, ktoré tvoria tieto vrchné vrstvy oblakov. Okrem tohto obrovského hurikánu sa na Jupiteri nachádza aj séria veľkých búrok v tvare bielých oválov na južnej pologuli plynného obra. Okrem rôznofarebných búrok je Jupiter známy aj vďaka svojim jasným polárnym žiaram. Sú oveľa väčšie ako na Zemi a stovky krát silnejšie. Na rozdiel od polárnej žiary na našej planéte, tie na Jupiteri nikdy nekončia. Zatiaľ čo na Zemi sú totiž spôsobované solárnymi búrkami, Jupiter generuje polárne žiary sám. V súčasnosti vieme o 79 telesách obiehajúcich okolo tejto planéty. Z tohto počtu je 63 z nich menších ako 10 km naprieč a objavené boli až po roku 1975. Štyri najväčšie mesiace Jupitera sa volajú Io, Europa, Ganymede a Kalisto. Všetky z nich objavil Galileo Galilei. Io je vulkanicky najaktívnejším telesom v slnečnej sústave. Práve síra z jeho sopiek spôsobuje bodkovaný žlto-oranžový vzhľad tohto mesiaca. Povrch mesiaca Europa je tvorený prevažne zamrznutou vodou. Pod týmto povrchom by sa mohol ukrývať oceán obsahujúci až dvakrát toľko vody, ako je na Zemi. NASA v súčasnosti pracuje na misii Europa Clipper, ktorá má po roku 2020 preskúmať, či je tento mesiac vhodný pre život. Ganymede je najväčším mesiacom v slnečnej sústave. Je dokonca väčší ako Pluto či Merkúr. Kalisto žiari najslabšie zo všetkých štyroch mesiacov, čo naznačuje, že jeho povrch by mohol tvoriť temný, bezfarebný kameň. Okrem mesiacov má Jupiter aj systém prstencov, podobne ako Saturn. Začínajú vo výške približne 92 000 km nad Jupiterom a siahajú do vzdialenosti až 225 000 km od planéty. Hrúbka individuálnych prstencov dosahuje od 2 do 12 000 km. Vďaka extrémnym podmienkam na Jupiter je nepravdepodobné, že by sa tu mohol nachádzať nejaký život. Ak by sa tu však predsa len nejaká forma života nachádzala, bolo by to pravdepodobne v horných vrstvách atmosféry. Na miestach, kde atmosférický tlak dosahuje asi 10 násobok tlaku na Zemi a teploty dosahujú približne 21 stupňov Celzia. Zatiaľ to však vyzerá, že táto obrovská planéta je napriek svojej veľkosti úplne mŕtva.